Zdravím vás u ďalšej rejasnúky. Dneska si vás zahráme túto nádhernú hru, ktorá sa volá Cities Skylines. No, od posledného videa trošičku som tu rozšíril priemyselnú zónu, trošičku sa na to narastlo. No a budeme potrebovať v blízkej dobe si kúpiť smietište. Dôvod je taký, že máme už menší problém s odpadom. Preto si tu vlastne spravíme takto. Toto tu. Si tu dáme vlastne cestu. No a síce zlikvidujeme zo pár budov, ale smetisko je veľmi potrebná vec. Bez nej asi nebudeme môcť fungovať. Tak preto si ho tu dáme. A tu si dáme takto cestu. Trošku im tu znižíme kvalitu života, ale tak to nevadí, už hádam. No, takže ideme si dať smietište. No. Máme v budúcnosti budeme na výber dve veci, a to smetisko a smeľovňu odpadov. Smetisko je vlastne taká neefektívnejšia vec, pretože je strašne tvorí veľké znečistenie a navyše sa postupom času zaplní. Ďalej budeme potrebovať medical clinic, aby sme mali nejaké zdravie tých našich občanov. Takže si to dáme napríklad sem. Rapidne vstúpla vo šťastie. Základnú školu si tiež niekde dáme. Napríklad sem. No a ďalej budeme potrebovať potom už v budúcnosti asi až možno v nasledujúcom videu, možno v dnešnom si tu dáme ešte ďalšie veci. Takže ďalej rozšírime si tu naše mestečko a spravíme si tu ďalšiu novú oblasť. Ešte nemáme žiadne diaľnice, máme síce kruhový objazd. No, to je zaujímavé. Neviem, že či tu sa dať kruhový objazd, či si tu... No. Radšej nie. Dáme si tu medium cestu. Alebo veľkú. Alebo neviem. Tá medium bude asi lepšia. Tuto si takto natiahneme nádherne dlhú cestu. Tuto. A zvyšok dáme tu tieto. Dáme si to tu takto. No. Keď to bude mať hotové, tak sa ho ozvem. No, takže, máme to tu nádherne dokončené toto tu a ideme si tu dať vlastne momentálne túto vodovodné potrubia, aby sme tu mohli mať prakticky úplne pripravené pre život. Takto si to tu nádherne dáme. Neviem, že čo to spraví s našimi štatistikami spotreby vody a natlaku na kanalizáciu, že ako to budeme vypúšťať. Ale myslím si, že by to malo byť v pohode. Stále, lebo momentálne nemáme žiadne problémy s tým. Takže mal by s tým byť kľud. No. Takže a teraz si tu dáme rôzne zóny a to dám znova do timelapsu. No, takže
Máme to vlastne úplne dokončené. A dáme si tu zároveň aj hasičskú stanicu, aby nám tu nevznikali zbytočné požiare. Veď samozrejme na bezpečnosť treba dbať. A rovno aj policajnú stanicu. Nechcem s vami moc búrať budovy, ale asi to bude potrebné. Tak. A máme tu vlastne zabezpečené prakticky všetko. No, Plaza of Transference. Countdown clock. Nemám na to peniaze. No, nevadí. Trošičku si tu upravím momentálne tieto tu nároky na toto. Možno si zoberiem aj púžičku. No. Mierne by som asi znížil dane. No, alebo ich zvýšime na 10%. Takže. Myslím si, že toto takto bude vyhovovať. Keď mierne zvýšime tie dane, mal by nám príjem. Sice sa bude trvať trošku dlhšie, kým sa budú stavať tie budovy vo väčších rozsahoch, lebo vlastne či väčšie dane, tak tým to asi aj horšie. Ale ja momentálne potrebujem peniaze. Takže budem dbať na to. A tuto si spravíme takúto zónu, district. A nastavíme si tu pekne aký priemysel to bude. Vlastne toto je priemyselná zóna. No. Takže. Čo tu máme? Policis. No. Takže. Toto sa nehodí. No. Takže. Display variety of. Dobre. Myslím si, že z tohto videa by to bolo asi všetko zatiaľ. Ahoj.